Dobrý novinár neznamená mať v rukách len pero alebo mikrofón. Andrej Galica je jedným zo študentov žurnalistiky. Viac ako k písaniu má, ale bližšie k žurnalistickej fotografii. Ma bavilo fotiť už dávno, možno pred takými 7-8 rokmi, keď som začal fotiť na zrkadlovku. A potom, keď som sa prihlásil na žurnalistiku a zistil som, že neviem písať a neviem robiť nič pred kamerou ani na papier, tak som sa rozhodol, že budem v tej fotke pokračovať, no a neskôr som sa dostal k tej kamere a je to podľa mňa oveľa zaujímavejšia a tvorivejšia robota. Rodák z Liptova začal objektívom fotoaparátu pozorovať najskôr prírodu, ku ktorej má blízko aj dnes. Ľuďom chcel ukázať miesta, ktoré oko bežného turistu z turistických chodníkov len tak neuvidí. Medzi jeho obľúbené objekty na fotenie patria aj ľudia, teda sociálna fotografia. Jeho sen je ale dobrodružnejší. Ešte na strednej škole, keď som mal tie také detské predstavy, ako všetci chceli byť smetiari, tak ja som na strednej škole chcel byť vojnový reportér a stále dúfam, že sa mi to možno raz splní, takže to bola vždycky moja myšlienka, že teda môj sen, že ísť do tých najchudobnejších častí sveta a fotiť tam fakt tie konflikty alebo tie vyhranené situácie, nie ten bežný život. V rôznych situáciách sa Andrej ocitol na svojich zahraničných cestách za poznaním. Európske plážové destinácie ho nelákajú. Vyhľadáva krajiny, kde sa jedna kultúra strieda s druhou. Najviac ho uchvátil Izrael, Brazília alebo Azerbajdžan, v ktorom sa neraz ocitol aj v ohrození života. Stalo sa nám už teraz v Azerbajdžane také, ale si myslím, že tam je to dosť bežné, že sme išli autobusom a tí autobusári sa tam navzájom asi nemajú radi a potom, čo jeden nepustil druhého, sa začali navzájom vytláčať z cesty, tým, že sa vytláčali do protismeru, kde chodili auta stovkou a kričali tam ženy, deti tam revali. A práve takéto vyhranené situácie zachytené na fotke sú veľmi cenené a ani nebezpečenstvo ho od sociálnej fotografie neodrádza. Jeho najbližšie kroky majú smerovať do Litvy a Lotyšska. Po 8-ročnej skúsenosti s fotením v minulom roku siahol aj po kamere. Tajomstvá prostieckého podzemia je dokumentárny film, pod ktorý sa autorsky podpísal aj Andrej. V priebehu posledného pol roka sme vytvorili film o prostieckých jaskyniach, pretože to je vec, ktorú ja veľmi dobre poznám, kde stále chodím, čiže som spojil príjemné s užitočným a keď som tam chodil, tak som rovno chodil s kamerou a postupne sme vytvorili dokument. Atraktívne priblížiť prírodu aj mimo turistických chodníkov vôbec nie je jednoduché. Dvojnásobne to platí v ťažko dostupných terénoch alebo v jaskyniach. Vzhľadom na to, že dostať techniku už len cez tie úzke priestory a všetko to tam rozložiť s tým, že sme tam vlastne už od začiatku úplne zablatení a mokrí, čiže vždy sa treba takmer kompletne vyzliecť, aby sme to mohli vybrať. Tá technika musí byť v špeciálnych vlastne kontajneroch, aby sa nezničila cez tie rôzne sifóny, keď to na lanách spúšťame. A kvôli takýmto podmienkam jeho výroba trvala takmer 6 mesiacov. Už dnes ale popri štúdiu a aktivitách pripravuje ďalší dokument, tentokrát edukačný, ktorý by mal ísť aj do škôl, základných aj stredných. Ústrednou témou je Kraková hoľa, z pohľadu slovenského jaskyňarstva jedna z najatraktívnejších lokalít na našom území vôbec. Teraz som sa rozhodol už spraviť taký väčší projekt, kde budem spolupracovať aj s múzeum, kde mi jeden dlhoročný jaskyňar, jeden z najvýznamnejších jaskyňarov bude písať námet. Takisto budem spolupracovať teraz už s 5 jaskyňarskými klubmi a chcel by som to spraviť. No taký už veľký projekt, tak profesionálne, že to neskôr ponúkneme aj slovenskej televízii a iným médiám na Slovensku, aby sa to dostalo k ľuďom. Prvá klapka by mala padnúť už túto zimu. Filmovať sa bude opäť v jaskyniach, ale aj príroda na jar a v lete, keď je najkrajšia. Nič ale nezáleží ani tak od dobrého počasia ako od financií a keď náhodou nezaprší, aspoň nech kvapká.